Ahojte. A čo, zdravím všetkých silnejší teda, aj vás vítam u nového videa. Dneska som si stiahol takú hru, volá sa Survival Island, ešte som ju nehral, takže bude to niečo ako, čo natáča vzduchliak koštovečky. Takže toto bude jedna taká koštovečka, uvidíme, ako sa nám to podarí. A ak to bude blbá hra, tak toto video ani neuvidíte, ale keď ho teraz pozeráte, tak viete, že to blbá hra nebola. Ideme na to. New game. Malo by to byť niečo proste, že ste strátení na nejakom ostrove. Musíte proste tam prežiť. Je to niečo ako Stranded Deep. Tak, tu to máme život. Je to. Máme inventárku. Máme iba sekírku. Tak, bijeme. Skáčeme. Dobre. Ale ja si rovno prehodím tú sekírku. No, tak. Dobre, tak jo. Tam sa to vyplavilo na peknom ostrovčeku. Urobím z toho možno aj sériu. Jedla máme ešte dostatok. Uvidíme. V tom prípade si nebudeme uloviť. Tak, tu musíme dosúkať stromek. Aha. Takže toto tu nepadá, z toho iba osekáme, tak z toho nám iba. Dobre, získame drevo. Ale to by sa nám malo uložiť do inventára. Výborne. Skvelé. Dúfam, že sa nám tu nebude lámať iné sekierka, lebo to by bolo neúdemenčné. Máme tu kozičku, alebo čo to je? To je kozička, musím si zobrať tvoje mesičko. Máme jedlo. Tak. Campfire. Aha, to sme sa to rovno najedli. Výborne. Takže niekde sa tu budeme musieť zakempiť. Dobre, už máme aj vlnu. Tak. Táhnu sme sa zasítili. Počkaj, čo sa tu dalo. Campfire. 3 vlny. Lano. Takže toto bude iba také preskúmavanie tohoto ostrova. Zatiaľ to tu vyzerá dosť dobre, tu vidíte 2 ovečky, ktoré som zabil, alebo čo to bolo. Takže tuto vieme, že sa nám pasú nejaké kozičky, aby sme potom mohli pekne. Dobre, tu ideme trošku do skál. Pochodiť ostrov. Niekde sa potom budeme musieť zakempiť. Tak. Skalu si asi môžeme musieť obísť. Kozička. No, zoberieme si rovno. A však počkaj, my máme ešte mesičko. To sa môžeme posvítiť pekne. Čo
to je za obrovskú... Nie, budeme si za chvíľku musieť urobiť campfire. Dobre, máme ovečky. Čo je za horu? Ešte sme ju neobyšli. Myslíte, že na nás môže to praktiku aj zautočiť? Bum, headshot. Headshot! Tak, zabij ho. Tak, zabij ho. Dobre, ale musíme ujít. Nič. Ne. Preč, šíbaj do telu. Hop. Zaháňa to prasa. Už sa nenaháňa, ale mám strašne málo života. Neviem si, kde sa nám dobije. Neviem, kde sa nám dobije. Sa nám bude dobíjať sám, ale... Prasa bolo hnusné. Myslel, že ho zabijeme rýchlejšie. Govečku sme dali na prvý pokus. A na prvý krát. Dobre, tak asi tuto v údolí. Ideme sa zakempím. Tak, možno tam, alebo ešte si nájdem nejakú rovinu. A najlepšie by bolo asi v kopcoch. Ale nás nemohli tie prasatá debilné. Tam niečo vidím. Aha, to bude asi voda. Dobre, takže zatiaľ sme to tu ako tak preskúmali. Si to idem rozložiť campfire. Tak, campfire. Ja potrebujem 2 stony. Nasekáme. Budeme dlho sekať dlho. Musím sa napapať. Nemáme meso, kudríka. Fúha. A faklička sa nám tu dá aspoň vykraskiť. Yes. Hej, máme fakličku. 4 fakle. Tak. A, už nám tu horí pekne. No, my to ešte doklepeme. Tak, poďme. No, máme strašne málo mesa, budeme si musieť ráno uloviť nejakú... Jeden stone. Takže ja sa tu s tým mordujem a získam z toho iba jeden stone. To nie je normálne. Dobre, tak budeme vytvořit ešte tento stone. Musíme sa najesť. Idem... Či tu nie sú ovečky. Tak, si dáme očičku. Aby sme mohli obraňovať. Niečo. Máme brutálne málo mesíčka. Čo sa nám nedá bežať? Mi to zdá, alebo svitá. Svitá, to bola krátučká noc. Rád by som ešte to meso. To neskončil video. Nechcel by som hneď na začiatku zemreť. Nejaký...
Máme prasiatko. A nemáme ale ani jeden kúsok mesa. Dobre, čo sa dá postaviť z dreva? Zbraníčky, máme tu oblečko. Ukáž domeček. Rýchlo potrebujeme vezmem nejakú ovečku. Mňa rýchlo. Nemôžem sa zabuť nejakú ovečku rýchlo. Ovca! Dodaj mi meso. Tak, výborne. Toto. Bum, headshot. Dobre, ešte si budeme musieť urobiť nejakú ďalšiu kozičku. Máme strašne málo mesička. Bum, headshot. Prežili sme na týmto krútom ostrove. Dobre, ešte si ideme nasekať. Teda, ideme si toto kozičku uloviť. A sme mali pre prípad, všetci videli, čo sme uzreli. Máme čas. Dobre. Takže ja sa s vami lúčim. A mne nezostáva povedať nič iné. Lajkujte, komentujte, odoberajte a čus.